No, tak to vypni. Už natáča. Však na čo mi to ide ešte? Kde tá? Tu sa dívaj. Áno, tá nálepka je vpravo, Taťo, na tom onom. Veď, ale čo robíš? Veď koleno by treba vidno, nie Valindu. Zeladskou, polož si už hlavu, dobre. Ruky vedľa tela. A povedz mi, hej? Keď ma povieš písme. Jasné. Pekne uvoľni konienko. Pichnem. Dobre. Ide? Áno, ale nie je to čire. To by bola ihlo vidno, hej? Áno. Teraz kvapka je trošku krvi. Rozprávaj sa s nami. Je to povytlačuje. Dej si ruky voľne. Nedá sa mi. Pohode, oci? A je to bez prímesi, bez krvi. Ešte tam pri kolene, prosím, tam to malo. To? Ešte vydrž chvíľočku. Ešte posledné. Držkaj, ešte. Už bude. Už je. Dobre, dobre, dobre. To si mi prečo tak hnusne?